Jedna klientka sa ma nedávno spýtala, to sa mám tváriť, že ma nezaujíma? Mám hrať chladnú? Alebo byť mrcha? Naozaj toto musím robiť, aby som ho priťahovala? A moja odpoveď je absolútne nie. Tu nikdy nejde o to hrať hry. A o hrách to ani nikdy nebude. Nie si sviňa alebo mrcha, keď nereaguješ okamžite. Nie si ani falošná, keď nepošleš ďalšiu správu, hoci máš obrovskú chuť to urobiť. Si jednoducho žena, ktorá vie, čo jej robí dobre a čo nie. Pretože v skutočnosti muža nepriťahujú tvoje správy o polnoci. Neustále dokazovanie záujmu a ani to, že sa prispôsobuješ len, aby si ho udržala. Muža najviac priťahuje žena, ktorá sa cíti dobre sama so sebou. Tá, ktorá nepotrebuje dokazovať, že za to stojí. Tá, ktorá vie, že stojí za záujem aj bez toho, aby o ňo prosila. Takže ty nemusíš nič predstierať, hrať sa alebo tváriť sa, že ťa nezaujíma. Len potrebuješ úprimne veriť, že muž, ktorý je pre teba vhodný, ťa nikdy neprinúti hrať hry. A práve preto vo svojej terapii Sebavedomá za jeden deň nehráme hry, ale odhalujeme tvoje vnútorné presvedčenia, ktoré ťa nútia dokazovať svoju hodnotu. Meníme tvoje podvedomé reakcie, aby si konala prirodzene, sebavedome a pokojne. Nastavujeme tvoje myslenie na to, že ty sa už nikdy nebudeš musieť cítiť vinná, keď si stanovíš hranicu a prestaneš písať mužom, ktorí si nezaslúžia tvoju energiu. Si pripravená byť tou ženou, ktorá vie, že nemusí nič hrať, aby bola príťažlivá a rešpektovaná? Rezervuj si konzultáciu k Sebavedomá za jeden deň. Odkaz nájdeš v bio.